Čau. Takže som v podstate vyučený fotograf a filmár a strihač. Som mal 13. Nakoniec to skončilo tak, že mama mi chcela dať recepty, ale už mám ako. Takže áno, v poslednej dobe som bol nejaký Róm 40-ročný. Ono je to hot pre holky, ale takže vyplatí sa. No. Tak v 19 ti drbe na hlavu, keď už vidíš, že máš mačku, prečo by som mal robiť niečo iné? Zahral som si Fortnite, týmto haslom. Ako toto ešte 2015-16 som ešte bol na základke. Potom som robil promo svojej babke, ktorá robila proste na YouTube kanál recepty a malo to 50 000 zliadnutia. Tak som to striedal. Potom som chcel byť frajer v triede, tak som si našiel priateľku. Tak sme sa stretli. Dali sme si nejakú výmenu názorov, rozprávali sme sa o aute, o živote a tak ďalej. A týmto haslom. Normálne ja som na západnom Slovensku proste 5 krát robil, tak som to striedal. Brutálne on teraz ako chce byť profesionálna spevačka, takže teraz pušujem mačku, mám free button. On si začal proste prudko honiť, nechápem. To je tiež dobrý nápad. Ale veľmi vám ďakujem všetci, že prišli z môjho kanálu, ste ma prekvapili. Čauko, čau. Jo.